Во имя Отца и Сына и Святого Духа, слава Иисусу Христу. Слава навеки Богу. Дорогие и возлюбленные братья и сестры, днеска наша церковь, у нас мы тиш, сучас церкви празднуеме великий праздник Богородичный, успение Пресвятой Богородицы, знамена заснутие Пресвятой Богородицы. Je to veľký i vážny prázdnik, ktorý naša cerkev nazýva aj Litňa Pascha. A Litňou Paschou sa to nazýva nie náhodou taký veľkolepý názov bol daný, ale preto, že v prázdniku uspenia sa skrýva tajomstvo našeho spasenia. Najvážnejšia pravda o tom, že človek po smrti nezomiera. A túto pravdu máme zobrazenú na ikone. Si spomente na ikonu uspenia pre Sviatej Bohorodici, kde Bohorodica leží na lôžku, nad ňou je zobrazený Isus Christos. A kto vníma ikony, pozná ikony, si určite spomne, čo tríme Isus Christos na rukách. Isus Christos tríme na rukách malé dieťatko i do tým malým dieťatkom je duša pre Sviatej Bohorodici. Pretože človek veriaci, človek žijúci s Bohom sa vo chvíli smrti rodí pre nový život. Jak malé dieťa sa narodí i prichádza do nového života. Života v Carstve Božom. Života v raju. Života pri Bohu v nebeskom carstve. I toto presne nám priniesť Isus Christos na Pasku. On voskres, že by sme my po smrti mohli žiť. On po smrti ožil, že by sme my po smrti tiež mohli žiť. Tilo, jak hovorí už dávno, Šalamún ide do zemli, z ktorej vzýšlo. Tilo to je hmota, prach, ktorý sa vráca do hmoty i prachu. A duša ide ku tomu, ktorý ju sotvoril. Ide ku Bohu. Tilo je súčasnosť, tilo pre večnosť, duša pre večnosť. I tak duša odchádza do Carstva Božoho, kde žije večný. I tilo, ktoré je dočasný, ono sa rozkladať, potom by toto dokonca Hospod Boh voskresiť i tiež povolať ku večnosti, si predstavte. I tak celý človek by mal žitý vo víri i v nadeji, nie že teraz si užitý a že teraz čo si končí. Teraz nič nekončí a nič hrišné si netreba užívať, pretože skutočný život ešte len začne. Skutočný život nemôže trvať i 50 ročí. Skutočný život musí stojati za to, musí byť večný. A kristián je povolaný ku tomu, že by nezaviaznul v maličkostiach, drobnostiach, hlúpostiach. Ale kristián je povolaný, že by hľadal v živote veľké veci. Na to si majú také príslovie. A toto príslovie atoské hovorí, že orol muchy nelapá. I toto príslovie chce povistiť, že veľké stvorenia sa nebude s drobnosťami zapodievať. I tak kristián, ktorý je nové stvorenie, ak sa píše vo Sviatom písmu, to sa nemal prilipiť v životi ku takým marným vecem, ku takým drobným zabavkám. Kristián by mal budovať veľké veci. Mal by budovať v prvom rade svoju dušu i spasenia. V neposlednom rade by mal budovať svoju rodinu i svoje deti. Mal by budovať veľké myšlienky v spoločnosti. Mal by byť príkladom veľkých a dobrých skutkov. A nie zaviaznutých zabavkách. Kristiánu, že by sa rozplynul hriech.
И тоже Пресвятая Богородица са дожила и доспела до такого ставу, же могла одоздати душу Богу, а жие дали, а буде жити вічно. И до днеска и памят в род и род, и памятка с одного поколения на друге са одоздавати цілий світ і познати. И всё христианство ее прославляет, не была нагода, але была выследком того, что ей предки будували великие вещи. Си заберте Израил, на что Бог Израил поволал, один народ, один штат, одну страну, на что поволал? Чтобы едина против всем тримала веру в правого Бога. Она, Израил, си мог спокойно жить с поганами. Не мати ніякі проблеми з ніким. І так загинути в гріхах. Це старати лен і о єдиня, а забаву. І так би погибнув, і ніхто нікда би о ній ніж не чув. А Бог поволав такий єдин народ, що би єдин єдиний зачав уповні проти всьотком будувати великі речі, спасу чоловіка, вічний живот. Ізраїл тото поволання прийняв і за то заплатив много раз кров'ю. Много раз великими бідами, пренасвідуваннями, заятиями, всього можна. Но тото здраве ядро, тото скуточні, благочестиві, збожні ізраїліті витримали, виховали свої діти, вони родили дальші діти і тото прекрасні виховали. До церкви їх водили, до Єрусалимського храму привазали і Богородицю там привели, і вона там виросла. И как говорит старец Силуан, что докеди раз его нападла мишленка, то урчити Богородица никогда не согрешила. А старец Силуан говорит, что Бог ему в души са озвал, нормальный Божий голос в души, никогда ани мишленку. Так и был, так и свидетельство святый Силуан, в 20-м столетии живущий, достал от Бога прямо, že Bohorodica nikda nesohrišila ani myšlienku. I to bolo do veľkej míry vďaka spolupráci s Bohom mnohých, mnohých generácií pred ňou. Mnohých jej predkov, rodičov, starých rodičov, prastarých, praprastarých rodičov, ktoré siatým životom zrodili takého človeka, takého veľkého človeka. I nám by sa tiež patrilo pracovati na takých christianských veľkých veciach. Lebo my christiane, my sme nový Izrael. My sme povolané, že sme proti všetkom zase. Ale už nielen takde pri Čornom mori, ale po celom svete, ale furt proti všetkom. Po celom svete, že sme budovali veľké veci. Cerkov, chrámy, rodiny, mali deti, vychovali ich zbožnosti, že by sme sa ich naučili modliti a postiti, že by sme ich naučili robiti dobro skutko, že by žiarili dobrým životom a slušným správaním i velikou a živou vírou, že by to boli ľudia, ktoré dokážu obetovati samých sebe pre druhých. Toto by sme mali my po celom svete, jak nový Izrael, proti všetkým budovati. I tým by sme mali byť známi, že máme lásku, ale že naše skutky sú veľké. I tak Bohorodica sa dožila chvíli, kedy ju Boh povolal ku sobi, i v tej chvíli sa zhromaždili všetky apoštoli, zhromaždila sa celá miestna cerkev jerusalímska, i všetky ju prekrásne sprevádzali. Vidíte, jaký bol jej život, taký, taká bola smrť. I tak je u každého človeka. Celý život slúžila cerkvi i ľuďom i všetko, čo ju poznali, všetko verujúšči prišli ju odprevaditi do večnosti. I za to na tosi majú ešte jedno príslovie, ktoré hovorí, keď takto rozmýšľať o nejakom inšom človeku, abo ho chváliť, abo ho haniť, a doské monasi hovoria, ani nechváľ, ani nehaň, počekaj, kým hmre. Jak umre, všetko bude jasné. Jak to človek umre, či vo víri, či v molitvi, či s Christom,
či spokojný, zmierený, alebo tragický, nezmierený, neuspovídaný, v nejakých korčoch, v neznámosti, v nejakej propasti, alebo v nejakej hadky, alebo v čím. I apoštol Pavol hovorí, všetko, čo v živote budujeme, Boh preskúšať, či to obstojí, či neobstojí. I hovorí apoštol Pavol, že naše skutky, náš život, to je jak zlato, alebo serebro, alebo meď, alebo soloma, alebo sino. I oheň preskúšať, či toto vytrime, alebo schoriť. Oheň smrti, toto všetko preskúšať, či sme budovali trvalé veci, i veľké, i krásne, i čisté, alebo sme sa so hlúpostiami zaoberali i zabavkami celý život, i toto všetko schoriť, ani smrad nezostane z toho. I možno by vás napadlo, čom taký prázdnik cerkev ustanovila pravý v deň smrti, v deň uspenia. I potom vám povím z jednoho rozpraviania v Pateriku. Paterik to je knižka, kde sa opisujú životy sviatok. Jeden taký sviatý opisuje, že raz prišiel na návštevu a vysvetľoval ľuďom o smrti. Lebo to je veľmi dôležité sa na ňu pripraviť, že by sme večnosť mali. A teraz raz vošiel do tej miestnosti nejaký muž, trošku poslúchal, popočúval túto besedu i tak sa s takým počudovaním až pohoršením poprosil, a čom to vy o smrti hovoríte? A jedna virujúšťa žena sa ozvala i mu hovoriť za to, lebo v slovách o smrti je zavdavok života. Keď človek na smrť nezabúda, i jej rozumieť, i jej chápe, je zavdavok života, je pokračovanie života. I treba nám o smrti znati i o nej hovoriti, i za to i cerkov proslavľať i taký zvláštny deň, jak je uspenie zo snutie pre Sviatej Bohorodici. I tak, Hospod Boh, naj nám pomôže si z nej zobrati príklad, i tak sviato i veliko i veľkolepo duchovní i prekrásno prežiti svoj život vo veľkých skutkoch, ale v úplných mlčania v tichosti na onok. Nám netreba mať veľké slova. Nám netreba robiť zo sebe hrdinov. Nám treba žiť v tichosti i v blahočasti. A za nás najhovoriať naše skutky, na život, naše dity, naša výchova, to, čo po nás dostane, i naša cerkov. Cerkov raz povist, čo sme boli zač. Či za nás, čo sme stali, či sme boli jedna príťaž, či sme boli pre krasotou cerkvi i ľuďoch, alebo sme boli haňbou pre druhých. Boh nám pomôže, aby toto náš odchod bol preslavný, spokojný. Náš pochoron pravoslavný, to je slavnosť. Náš pochoron, keď sa slúži, to je sviatok. I dal Boh, že by nebol ničím rušený. Že by každý, kto príde raz nás odprevadiť do večnosti, mal z toho prekrásny dojem, že je to udalosť svetlá, spokojná, nadejná i že to človek zanechal po nás peknú spomienku i určite žije s Bohom. To je veľký dar, veľká blahodať. Cítiti, i si dúfam, že každý, kto z nás bol na pohrebi, cíti, že to človek bol prekrásny, no nikde inde nemohol skončiť len u Boha. Dal by Boh, že by i z nás mali taký pocit všetkých, keď budeme iti do skutočného života večného. Sláva Isusu Christu. Sláva veky Bohu.